Ahoj priatelia, dnes sa pozrieme na to, ako čítať list vlastníctva, ktorý je na katastri, plus nejaké ďalšie také šikovné funkcie z katastra, ktorých možno neviete, tak poďme sa na to spolu pozrieť. Dobre, tak poďme na to. Prvotne si zadáme teda stránku katastra. Ja ju zadávam týmto spôsobom, čiže je to katastrálna mapa nehnuteľností. Klikneme, otvoríme a vybehne nám tu mapa celého Slovenska. To bočnú si môžeme zavrieť. No a tu sú v podstate dostupné všetky údaje z katastra, vlastníci, intravilány, extravilány. My si môžeme náhodne nájsť nejakú akúkoľvek nehnuteľnosť, nejaký rodinný dom, dajme tomu v Šaci. Toto sú verejne dostupné informácie, ktoré si môžete kedykoľvek pozrieť. Čiže príklad, tuto máme nejaký rodinný dom v Šaci, na ňo si môžeme kliknúť. No a nám tu momentálne kataster ohraničil tú prvú parcelu, teda jednu z viacerých parcel, ktoré tu vlastníci asi majú. Týmto si viete pozrieť, kde konkrétne tá parcela končí, začína, tak tam má hranicu. No a zároveň nám tuto vľavo vybehol aj vlastník, je to Pigová Emília, je tu aj jej adresa, poštové smerovacie číslo. No a tuto zároveň nám ukazuje kataster, že aká veľká je táto parcela, na 851 m². No a zároveň si tu budeme pozrieť aj úplný list vlastníctva, alebo čiastočný, alebo katastrálnu mapu. Tak poďme sa pozrieť na ten úplný list vlastníctva. No, nám to kataster otvoril. A ten list vlastníctva sa skladá z takých viacerých častí. Tá prvá časť je to, že kde sa daná nehnuteľnosť nachádza, teda nejaký okres, obec a tak ďalej. A čo je dôležité, je dátum vyhotovenia a čas vyhotovenia a zároveň k akému dátumu sú tie údaje platné. Keď si všimnete, tak tento údaj je teda vyhotovený 27.11., čiže dnes, ale údaje sú platné k 23.11., to znamená k štvrtku minulého týždňa. Ono je to spôsobené tým, že kataster má teraz nejakú odstávku, ale aj keby ste to pozerali štandardne, tak vždy tam uvidíte len údaje zo včera. Aktuálny dátum tam nevidíte nikdy, ale vždy tam údaje budú platné minimálne zo včera. Dobre, v ďalšej časti je číslo listu vlastníctva, no a následne je časť A, tzv. Majetková podstata. To znamená, že čo všetko sa na tom liste vlastníctva nachádza a čo všetko ten vlastník vlastní. Vidíme, že tu sú aktuálne 3 parcely, prvá, druhá, tretia. Jedna sa volá záhrada, druhá je zastávaná plocha na dvorie, tam stojí dom a tretia je znova záhrada. Tu máte potom aj vysvetlivky, že čo konkrétne to znamená, teda spôsob využívania pozemku. No to až také dôležité nie je, ale v ďalšej časti je dôležité, čo máte napísané, to je súpisné číslo, parcelné číslo a teda druh stavby, aký tam je, a to je konkrétne rodinný dom. Pokiaľ by ste mali tam iba nejakú záhradu, tak tam bude teda len záhrada, a pokiaľ by ste tam napríklad, čo sa na dedinách zvykne stávať, že ľudia majú častokrát postavenú nejakú garáž, ale tá zapísaná nie je. A pokiaľ tuto na liste vlastníctva nebude zapísaná ako garáž, tak to môže byť problém pri nejakej hypotéke a prípadne kupujúci s tým môže mať problém. Čiže tu vidíme, že je to rodinný dom. No a ďalšia časť B, je teda vlastník a že kto sú tu vlastníci. No my tu teda vidíme, že je tu pani Pigová Emília, toto je jej adresa, toto je dátum narodenia 6.10.1980. Toto je nejaká šikovná vec, keď neviete, kedy sa niekto narodil a chcete mu pogratulovať, tak cez kataster si to viete zistiť a nájsť. No a čo je zase dôležitý údaj, je spoluvlastnícky podiel. Máme napísané 1/1. To znamená, že vlastničkou tohto domu s pozemkom je len táto pani Pigová Emília. Mohlo by sa stať, že by tam bolo 1/2, to znamená, že by ten dom vlastnila s niekým iným, ten by tu tiež na liste vlastníctva bol, ale pri manželoch sa môže stať, že tu bude teda napísané stále, že 1/1, ale vlastnia to dvaja, aj manžel, aj manželka. To znamená, že ale nadobudli tento dom do bezpodielového spoluvlastníctva manželov, čo vzniká sobášom, aj keď sú dvaja, tak vlastnia to všetko spoločne.
Dobre, následne tu máme tretiu časť a to je časť C ťarchy. To je veľmi dôležité, keď by ste kupovali nejakú nehnuteľnosť, tak tuto si to viete pozrieť a overiť. Väčšinou tu bývajú nejaké banky, čiže pokiaľ má klient hypotéku, tak je tu teda ťarcha a to je pre banku. Ale my konkrétne tu máme vecné bremeno a to je bremeno spočívajúce v práve dožitia užívania nehnuteľnosti v prospech Emil Zambo. Takže môže sa stať, že tento pán ešte žije, ale nie je vlastníkom nehnuteľnosti, ale má tam právo dožitia. To znamená, že nemôžu ho z tejto nehnuteľnosti nejako vyhodiť, on tam musí dožiť. Ináč toto je problém, pokiaľ by ste na tento dom chceli brať hypotéku, tak banka neakceptuje toto právo dožitia. To by bolo potom potrebné zmazať, odstrániť preč. Takže toto je štandardný list vlastníctva, ktorý si viete kedykoľvek voľne stiahnuť, dozvedieť sa z neho nejaké vlastné informácie o svojej nehnuteľnosti. Vráťme sa teraz naspäť na ten kataster, kde si môžeme teda rozkliknúť ešte nejaké ďalšie informácie a to je táto druhá parcela. Sa ma pýta, či nie som robot, nie som. Vidíme, že tiež patrí teda pani Pigovej Emily a tretia parcela už nepatrí jej, už je to nejaký štec Marian z druhej strany. Tak, ešte vám ukážem, čo je taká jedna šikovná funkcia na katastri. Tak je to konkrétne meranie. Si viete kliknúť na ľavý rozbaľovač, kliknite si na meranie. No, toto si ukončíme nejaké pôvodné merania, ktoré som robil. Tak a môžeme si vytvoriť teda nové meranie. Že meranie funguje, keď vybehne takéto plusko alebo takýto krížik, keď to takto nazveme. A čo vám to vie pomôcť? Vie vám to pomôcť k tomu, že si potrebujete, dajme tomu, zamerať, kde vám plus minus končí záhrada alebo nejaký ten váš pozemok. Takže štandardne si môžete označiť nejaký začiatok toho merania. Vidíte, že ono ako pohybujem tou líniou, tak sa mi tam načítavajú metre a viem si zhruba zmerať teda, že od hranice môjho pozemku sa dom nachádza o vzdialenosti nejakých 25 metrov. Takisto viem potom pokračovať ďalej a zistím, že šírka pozemku je zhruba 22-23 metrov. A takto by som si vedel aj spraviť meranie celej plochy. No a v tomto momente už mám skoro uzavreté, no a mne tu systém vypočítal obvod, vodorovnú dĺžku a zároveň aj plochu, čiže plocha tohto pozemku je zhruba 540 m2. Takže pokiaľ to nepotrebujem, tak si ukončím meranie, vymažem. No. A ešte vám chcem ukázať takú ďalšiu vec, šikovnú, alebo o čom mnohí nevedia. Keď sa pozrite na tento dom, tak tento dom je zakreslený takými sivými, tenkými sivými čiarami. Ale tento dom, alebo aj tento, sú zakreslené takými tmavšími čiarami, čiernymi a hrubšími. V čom je rozdiel? Rozdiel je v tom, že tento dom, ktorý je zameraný tými hrubými čiarami, je oficiálne zameraný katastrom, má presne určené svoje hranice a je to v rámci aj budúcej kúpy alebo hypotéky v poriadku. A tento dom je ale starší dom, určite to bude nejaký starší dom, ktorý je zakreslený iba tzv. Záparom, to znamená, že je len orientačne nakreslený, kde by sa zhruba mohol nachádzať. Nie je to ale nejakým problémom pri kúpe, vy viete kúpiť tento dom, aj keď je takto len zakreslený záparom. Ale odporúčame väčšinou, aby si klient dal potom spraviť geometrický plán nový, respektíve vytýčenie bodov a zapísať si oficiálne tento dom a dať si ho aj teda presne zakresliť na tú svoju parcelu. A v budúcnosti to vie trošku pomôcť, keď dajme tomu hypotéka alebo nejaký kupujúci by si sťažoval na to, že ten dom nie je správne zakreslený alebo že možno je trošku posunutý, tak viete si to dať aj týmto spôsobom vyriešiť. A čo ešte taká šikovná vec, keď vidíte teraz oddialím trošku tú mapu, tak mám tu prekrývanie aj skutočnej satelitnej mapy z Google Maps a zároveň aj tej katastrálnej mapy. Keď si to priblížim, už je to len tá katastrálna mapa. A konkrétne tuto na boku si to viete prepínať, či chcete iba tú katastrálnu mapu alebo satelitnú alebo tzv. Ortofoto mapu, to znamená, že kombináciu
týchto oboch map. No tak, takto jednoducho viete v podstate na stránke katastra si pozrieť aj svoju nehnuteľnosť, skontrolovať si, zmerať si teda dĺžku toho pozemku, šírku, či vám tam nejak sused do toho nezasahuje a podobne. Sú verejne dostupné informácie, prístupné pre každého, takže stačí ísť na stránku, túto, ktorú vám potom dám v prílohe, no a viete si to takto všetko overiť. No ak vám toto video pomohlo, tak budem rád a na budúce prinesiem znova nejaké ďalšie informačné video, tak prajem pekný deň a držte sa, ahoj.